V tomto videu si ukážeme, ako uhačkujeme krátky stĺpik. Krátky stĺpik patrí k najpoužívanejším a najjednoduchším typom stĺpikov. Je to taký jednoduchý celistvý stĺpik, ktorý sa naozaj objavuje vo veľmi častých vzoroch. Takisto je veľmi pevný, kompaktný a pekný. Pri týchto veľkých priadzach je naozaj najpoužívanejší. Najviac ho používam, keď hačkujem koše, pretože drží prácu pekne pokope a naozaj je veľmi pevný. Takže vychádzame zase z našej základnej reťazky. Budeme hačkovať do druhého očka od háčika, čiže 1, 2. Je to z toho dôvodu, že nahrádza ako keby ten prvý krátky stĺpik. Hej? Robí nám to vlastne náhradu. Takže ideme na to. Ideme cez očko, naberieme priadzu, vrátime sa späť. Na háčiku budeme mať nahodené 2 oká, naberáme priadzu a cez obidve priadzu potiahneme. Tu máme vytvorený prvý krátky stĺpik. Opäť máme nahodené jedno oko, ideme do ďalšieho reťazkového oka, naberieme si priadzu, prevlečieme cez reťazkové oko, na háčiku máme 2 oká a zase naberáme a len cez obe prevliekame. Toto je krátky stĺpik. Takže opäť. Takto si môžete uhačkovať celý riadok a nacvičiť si krátke stĺpiky. Ideme ešte raz. Na háčiku máme jedno oko, ideme do reťazkového, naberáme priadzu, vrátime sa späť. Na háčiku nám ostávajú 2 oká, opäť naberáme priadzu a pretiahneme cez obidve očka. No. A tu sme už na konci. Takže môžete vidieť naozaj, že ten vzor je veľmi pevný a tie oka sú veľmi pekne uložené. Dobre, vidíme sa pri ďalšom videu a v ďalšom videu vám ukážem, ako si uhačkujeme polodlhý stĺpik.